Až teraz. Zahrávame. Má Vianočka, má červené líčka. Čo je tichý? To mi Kato neuverí. Jaký problém máš, hej? Gáďu. No jasné. Gáďu. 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 Hoď do piče. A kto chce byť? Ahoj. Keď sme v Česku, tak poďme kúpiť čo chcete. Áno, poďme do opučené. Že turisti. A odchoď ma. Ja ho nahrávam. Pane Bože, to sa slákne, Kata. A toto mi ukáž. Ja milujem mačku. No, odchoď ma. Nahrávam. Katku, no. Katke, povedz, že posielaš Katke pusku. Postarám Katke pusku. Strašno. Pozri. Jazyčkovú, nie. Kde sú? Ty ten ksík, čo máš minulé nahratý, to ti je veľmi zaujímavé. E.T. Skôra, to si zglebalom. Máme E.T. Skôra. Kde sú všetci?